V tmavej noci, keď mesiac osvetľoval cestu len slabým svetlom, sa Tomáš rozhodol preskúmať starý, opustený dom na okraji lesa. Miestne legendy ho fascinovali a túžil zistiť pravdu o záhadných zmiznutiach a podivných zvukoch, ktoré údajne prichádzali z tohto domu v noci. S baterkou v ruke a srdcom bijúcim ako o závod vstúpil do zarasteného dvora, kde vysoká tráva šepkala staré tajomstvá. Dvere domu sa pod jeho dotykom otvorili s kvílivým škripotom, ktorý sa ozval do prázdnoty. Vnútro bolo pokryté prachom a pavučinami, no stále bolo možné rozoznať niekdajší nábytok a osobné veci, ktoré tam niekto nechal v zhone. Tomáš pocítil chladný závan vzduchu, ktorý ho prinútil zachvieť sa. Ako prechádzal miestnosťami, jeho baterka osvetľovala staré fotografie na stenách. Viditeľné tváre z nich sledovali každý jeho krok, ako by boli živé. Po chvíli začul prvý podivný zvuk, tiché kroky niekde na poschodí. Zvuky boli pravidelné, pomalé a blížiace sa. Napätie v miestnosti vzrastalo, keď sa Tomáš rozhodol pokračovať v prieskume. Schody na poschodie vrzgali pod jeho váhou a tma bola hustejšia. Na poschodí našiel starú detskú izbu. Na stene viseli zažltnuté kresby a na zemi sa váľali staré hračky. V rohu izby stál starý popraskaný šatník. Dvere šatníka boli pootvorené a z neho vychádzalo slabé, takmer nepočuteľné šepkanie. Tomáš sa priblížil a otvoril dvere šatníka do Korán. V jeho vnútri nebolo nič, len prázdnota. Otočil sa a náhle pocítil, že nie je sám. V odraze v zrkadle na stene uvidel postavu stojacu za sebou. Bolo to dieťa s bledou tvárou a prázdnymi očami. Otočil sa, ale nikto tam nebol. Znovu pozrel do zrkadla a tento raz tam uvidel celú rodinu. Muž, žena a dieťa. Všetci s prázdnymi očami, hľadiaci priamo na neho. Zrkadlo sa náhle rozbilo a kúsky skla sa rozsypali po podlahe. V tej chvíli sa dom začal otriasať a všetky dvere v dome sa zabuchli. Kroky, ktoré predtým počul, teraz zneli zo všetkých strán. Srdce mu bilo ako splašené, keď bežal dole schodmi a snažil sa nájsť východ. Keď konečne vybehol von, myslel si, že je v bezpečí. No keď sa otočil späť k domu, uvidel v každom okne tie isté prázdne oči sledujúce jeho útek. Začal utekať, no šepot, ktorý začul v šatníku, ho teraz prenasledoval. Zdalo sa, že dom ho nikdy nepustí. Po niekoľkých dňoch našli Tomáša v lese, zmeteného a bez spomienok na to, čo sa stalo. Nikdy viac sa k tomu domu nevrátil a miestni si všimli, že v každej novej generácii niekto záhadne zmizne alebo sa stane niečo nevysvetliteľné. Legenda pokračovala a dom naďalej lákal tých, ktorí túžili po tajomstvách. Nikto však nikdy nešiel. Keď Tomáš v nemocnici náhodou videl svoje oči v zrkadle, zistil, že sú prázdne ako oči tých, ktorých videl v dome. Šepot v jeho hlave nikdy nezmizol.